Chcete zažiť idylický život na Kriváni? Tak sa pozrite na našu najnovšiu ponuku, kde nájdete pohodovú idylku mimo ruchu mesta na vyše 800 m2 udržiavanej záhrady. Presne tu si vychutnáte nielen svoju ranú kávičku, ale aj grilovačku s priateľmi a perfektným výhľadom na okolité kopce ako príjemný bonus. Poďme sa pozrieť, ako to tam celé vyzerá. Pri vstupe do domu vás privíta priestranná terasa s posedením. Vstupná chodba vedie do veľkej obývacej izby s lóžiou a doplne vybavenej kuchyne s komorou. Z chodby vedú schody do suterénu, kde nájdete technické zázemie s priechodom na dvor. Navyše, ak máte deti, určite oceníte tento väčší pozemok. Presne takýto praktický dom nájdete v našej ponuke a toto sú jeho najväčšie benefity. Tichá a pokojná lokalita, krásne udržiavaná záhrada s vlastnou záhradkou, kde si dopestujete svoje paradajky alebo uhorky. Je tu aj terasa s výhľadom na okolité kopce a dom je mimoriadne vhodný pre rodinu s deťmi, lebo je prakticky riešený. Dvojpodlažný dom je situovaný v pokojnej časti obce Kriváň a jeho čistá užitková plocha má úctyhodných 204 m2. Obrovskou výhodou tejto ponuky je, že druhé poschodie môže dostať kompletne váš rukopis a viete sa ho prispôsobiť presne podľa vašich predstav. Je to rodičovská spálňa, dve detské izby, z ktorých jedna má lóžiu a na tomto poschodí sú aj dve kúpeľne. Určite oceníte celodenné slnko na západ orientovanej terase, z ktorej si vychutnáte výhľad na okolité kopce. Ešte stále váhate? Lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť. Rezervujte si svoj termín obliadky ešte dnes a zažite geniu loci tohto domu, ale aj pokojnej lokality na vlastnej koži.